Ahojte, vítam vás pri sledovaní nového videa. Ako vám už určite či už na Facebooku alebo na mojom Instagrame neušlo, 2. februárový víkend sme strávili v hlavnom meste Macedónska, v meste Skopje. Náš známy nám poradil, že sú tam veľmi pekné 5-hviezdičkové hotely za špičkovú cenu, takže sme sa šli presvedčiť na vlastné oči. Skopje má viac ako 500 000 obyvateľov a leží na rieke Vardar. V roku 1963 ho postihlo zemetrasenie a zničilo takmer celé centrum. V roku 2014 začali Macedónci s výstavbou mesta, ktoré sa nesie v monumentálnom štýle. Medzi najvítanejšie pamiatky mesta Skopje patrí socha Alexandra Veľkého, rodný dom matky Terezy alebo východný breh rieky Vardar, kde sa nachádza starý bazár. Všetky tieto pamiatky a v podstate celé centrum sme prešli za necelé 2 hodinky. Je veľmi maličké, ale naozaj veľmi krásne. Je plné sôch, rôznych zákutí, ktoré sú postavené v tureckom štýle. V celom meste vládnu skromnejšie pomery, čo sa odráža aj na ľuďoch, tí sú však veľmi srdeční, milí a nápomocní. Z nášho výletu v Skopje sme zostrihali aj video, tak sa s nami poďte na ňo pozrieť.